Program rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013 sa nachádza vo svojej druhej polovici a v súčasnosti je v prevažnej miere vo fáze implementácie a ukončovania schválených projektov. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka v Prešovskom kraji sa svojou činnosťou usiluje o podporu realizácie projektov pre rozvoj vidieka v Prešovskom kraji, v ktorom sa nachádza množstvo obcí, družstiev, farmárov a lesníkov podporných z programu rozvoja vidieka. Jednou z aktivít je informovanie o úspešných projektoch a propagovanie príkladov dobrej praxe. V rámci osy 1, opatrenia modernizácia fariem, je takýmto príkladom aj farma Dunajec SRO v spišskej Starej Vsi. Spoločnosť obhospodaruje poľnohospodársku pôdu v horskom prostredí Zamaguria. Hospodáreniu v neľahkých podmienkach sú podmienené aj investície spoločnosti. Spoločnosť Dunajec SRO vznikla 13.5.2002. Venujeme sa chovu kráv beztrhovej produkcie mlieka. Hospodaríme v 5 katastroch, spolu obhospodarujeme 570 hektárov pôdy. Hospodaríme v dosť drsných podmienkach, pretože aj tento mesiac bolo veľmi zlé počasie, čiže musíme urobiť určité opatrenia, aby sme zmiernili ten dopad na hovädzí dobytok. Takže budeme budovať aj jednu veľkú halu na pastve, kde vlastne v rámci nepriazne počasia budeme môcť ustajniť tento dobytok. Poľnohospodárske činnosti zabezpečuje spoločnosť prostredníctvom vlastných výrobných kapacít, ktoré zahŕňajú výrobné objekty a technologické vybavenie. Vzhľadom na absenciu dostatočného množstva strojov si spoločnosť v minulosti zabezpečovala činnosti spojené s využívaním mechanizácie a strojov externými službami. Predmetom modernizácie farmy tak bolo okrem vybudovania pastevného areálu a prístrežku na pastve aj nákup nových moderných poľnohospodárskych strojov. Čo sa týka financovania z projektov, tak veľmi ťažko by sme to zvládli sami, takúto rekonštrukciu, pretože prvý projekt bol 18 miliónová investícia, druhý projekt je 6 miliónová investícia. Čiže z vlastných zdrojov sme museli preinvestovať nejakých 9 miliónov, teraz budeme musieť preinvestovať ďalších 3 milióny korún a keby sme to mali financovať sami, tak asi veľmi ťažko by sme sa k tomu dopracovali. Jedným z podporených subjektov v rámci programu rozvoja vidieka je aj pozemkové spoločenstvo Strednica v obci Ždiar. V rámci opatrenia 2.1 obnova potenciálu lesného hospodárstva a zavedenie preventívnych opatrení bol schválený projekt protipožiarna vodná nádrž Ždiar Strednica. Hlavným dôvodom realizácie projektu bola potreba zabezpečenia zdroja vody na hasenie požiarov, keďže spoločenstvo Strednica hospodári v lesoch s vysokým stupňom ohrozenia požiarov. V tomto období najmä po kalamitách po podkorníkovom hmyze sme v zásade v 5. stupni ochrany, kde spracovanie kalamity nie je možné z hľadiska ochrany prírody, tak chceme sa proste pripraviť a tak preventívne zabezpečiť takúto vodnú nádrž, ktorá by v prípade požiaru poslúžila skutočne pre tú požiarnú ochranu. Okresné veliteľstvo hasičského zboru má túto nádrž zahrnutú vo svojom programe a je možné z tejto nádrže čerpať vodu priamo vrtuľníkmi a zasiahnuť najmä vo vysokohorskom prostredí. Treba ešte podotknúť, že aj samotná obec Ždiar je ešte z časti drevená, respektíve možno 60% domov je ešte stále drevených, takže aj z tohoto pohľadu je kumulácia vody veľmi potrebná. Protipožiarna nádrž je tvorená 3 vzájomne prepojenými nádržami. Na výstavbu bolo použité kamenivo, geotextília, polypropylen, georohoš, piesok, štrk a drôtokamenné koše. Malé obce sa mohli uchádzať o pomoc v rámci skupiny opatrení 3.4 základné služby pre vidiecké obyvateľstvo. V obci Zlaté bol realizovaný projekt rekonštrukcia a modernizácia kultúrno-správnej budovy. Rekonštrukcia budovy bola nevyhnutná vzhľadom na nevyhovujúci technický stav i priestorové dispozície obecného úradu a kultúrneho domu. V súčasnosti objekt kultúrno-správnej budovy slúži pre potreby stretávania členov miestnych zoskupení, ako aj na organizovanie rôznych podujatí a osláv. V zrekonštruovaných priestoroch vznikli aj úplne nové služby pre obyvateľov obce i jej návštevníkov.
Zaujímavosťou je zriadenie ľudovo-umeleckého múzea, ktoré má veľmi pozitívne ohlasy a prispieva tak k zachovaniu historického a kultúrneho dedičstva obce. V tejto budove nám vznikli nové priestory. V jednej z miestnosti sa práve nachádzame, je to Zlatská chyža alebo Zlatianská izba, v ktorej sa nachádzajú exponáty, ktoré sme našli u nás v dedine. Sú to predmety dennej potreby, nástroje, oblečenie, knihy, náradie, nábytok. Učia sa tu deti a je tu veľmi veľa zaujímavých návštev. Mali sme tu návštevu z Indonézie, z Fínska a z ďalších štátov. V budove však vznikli aj nové priestory, posilňovne, klubovne, školiacej miestnosti, sála kultúrneho domu a pýchov je vlastne vykurovanie kotolňou, ktorá je vlastne vykuruje nám peletkami. V rámci opatrenia 3.2 programu rozvoja vidieka sa mohli o podporu pre budovanie a rekonštrukciu nízkokapacitného ubytovania na vidieku uchádzať fyzické osoby, ktoré poskytujú takýto typ ubytovania. Jedným z úspešne zrealizovaných projektov je projekt Alžbety Chovancovej, prístavba turistického zariadenia k rodinnému domu. Tento projekt začal tým, že sme najprv sa začali venovať turistike. Narobili sme nové turistické trasy na Smrkovici, Pohorí Branisko, ktoré sú už aj v turistických mapách. A potom sme zistili, že pre tých turistov treba nejaké ubytovanie, tak sme sa rozhodli, že spravíme turistickú ubytovňu. A v tej chvíli aj vyšli nám projekty, europrojekty a s manželkom sa rozhodli, že požiadame z europrojektov o dotáciu. Hlavnou prioritou žiadateľky je poskytovanie ubytovacích a relaxačných služieb pre turistov, prechádzajúcich obcov Vyšný Slavkov a blízkym okolím. Spríjemnenie ubytovania riešila výstavbou a modernizáciou doplnkových relaxačných zariadení, ako je napríklad sauna. Miestne komunity, podnikatelia, verejná správa, poľnohospodárske a lesnícke subjekty, mladí ľudia a iní dôležití aktéri na miestnej úrovni, ktorí pôsobia na jednom území, vytvárajú verejno-súkromné partnerstvá s cieľom podporiť rozvoj územia. Tieto partnerstvá sa nazývajú miestne akčné skupiny. V Prešovskom kraji bol priznaný štatút MAS 4 združeniam za účelom rozvoja územia prostredníctvom implementácie integrovanej stratégie rozvoja územia. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka poskytuje maskám informácie a poradenstvo z oblasti programu rozvoja vidieka, predovšetkým z osy 4 Líder, organizuje rôzne stretnutia, semináre a exkurzie. Prvou schválenou MAS v Prešovskom kraji bolo občianske združenie MAS Lev, ktoré získalo štatút miestnej akčnej skupiny v auguste 2009. Región zahŕňa 31 obcí, ktoré sú súčasťou okresu Levoča. Vďaka významnému prírodnému potenciálu a koncentrácii kultúrno-historických pamiatok má MAS Lev vysoké predpoklady na rozvoj svojho územia. Cieľom integrovanej stratégie rozvoja územia je zabezpečiť trvalo udržateľný rozvoj a ekonomický rast regiónu prostredníctvom rozvoja vidieckého cestovného ruchu a efektívneho využívania endogénnych zdrojov územia za podpory environmentálne vhodných spôsobov a aktívneho zapájania sa obyvateľov do verejného diania. Sa začalo realizovať v našom území 34 projektov. Z nich také najdôležitejšie, ktoré môžem spomenúť a možno také najinovatívnejšie sú obec Dlhé Stráže, kde sa buduje a práve teraz realizuje projekt cyklodráhy. A veľmi pekným projektom je podpora spoločenských priestorov v obci Nemešany, kde okrem toho, že zrealizovali nákup stoličiek do spoločenských priestorov, nákup posilňovacích zariadení do klubovne, doplnili tomuto projektu pridanú hodnotu a skutočne sa obyvatelia tejto obce začínajú stretávať v týchto priestoroch a dotvárajú projekt už mimo podpory cez OS 4. Medzi ďalšie schválené MAS v Prešovskom kraji patrí partnerstvo Bachureň s rozlohou 123 km², rozprestierajúce sa medzi dvoma okresnými mestami Sabinov a Prešov. Spojenie možností, ktoré ponúka Prešov a Sabinov s miestnymi zdrojmi územia, poskytuje všetky výhody pri uchovaní vidieckého charakteru územia.
Verejno-súkromné partnerstvo tvorí 12 obcí, ktoré sú súčasťou hlavného rekreačného krajinného celku Bachureň-Branisko, ktoré dáva svojimi prírodnými a klimatickými podmienkami predpoklady pre nadregionálny turizmus a šport. Ako cieľ integrovanej stratégie si stanovilo do roku 2015 zabezpečiť významný rast kvality života obyvateľov územia pri efektívnom a ekologickom využívaní miestneho potenciálu. Nie, že by tí mladí ľudia, ktorí tu žijú, neutekali po zahraničí a že by mali aj tu vhodné pracovné prostredie, kde by mohli ukázať svoju šikovnosť, znalosti jazykové, či už alebo odborné, lebo škoda tých ľudí a vytvoriť podmienky, že by ten vidiek ostal vidiekom, aj čo sa týka tých tradičných remesiel alebo obhospodarovania, proste či už včelárstva alebo ovčiarstva, alebo proste ten agrosektor nejakým spôsobom oživiť. Medzi úspešne zrealizované projekty možno zaradiť projekt viacúčelový prístupový chodník k športovému areálu v obci Bertotovce, ktorého cieľom bolo vybudovať prístupový chodník pre chodcov, cyklistov a zabezpečiť minimálnu dopravnú motorovú obsluhu k novovybudovanému športovému areálu. Ďalším realizovaným projektom bola rekonštrukcia a modernizácia kultúrneho domu Lipovce. Potreba zabezpečenia vyššej úrovne obcov poskytovaných služieb viedla k rekonštrukcii kultúrneho domu zateplením, výmenou okien, dverí, strechy a vnútornej omietky. V súčasnosti poskytuje vhodné podmienky na rôzne kultúrne, spoločenské podujatia a esteticky dotvára vzhľad obce. Mas Šafrán je miestnačná skupina, ktorá sa rozpestia na území 16 obcí. Tieto obce sú na hranici okresu a mesta Prešov. Štatút Mas získal Šafrán v máji 2010 a sídli v Šarišskej Trstenej. Cieľom integrovanej stratégie je pomôcť k rozvoju územia a skvalitneniu života na vidieku. Názov stratégie Chráňme spolu poklady šafranu predpokladá implementáciu všetkých opatrení programu rozvoja vidieka. K dnešnému dňu boli realizované výzvy na všetky opatrenia, 3 z nich budú uzatvorené v najbližších mesiacoch. Celkovo bolo v rámci 8 výziev podaných 7 žiadostí o nenávratný finančný príspevok, z toho 5 bolo doporúčených na schválenie. V súčasnosti je pred ukončením výstavba amfiteátra v obci Kapušany, ktorý má slúžiť celému územiu Mas pre organizovanie kultúrnych, spoločenských a iných podujatí. Mas Šafrán sa zapája aj do projektov spolupráce a aktuálne má jeden projekt v partnerstve s 3 maskami z Českej republiky a Slovenska. Počas 1 roka zorganizovala niekoľko spoločných aktivít, nadviazala partnerstva s Francúzmi, Českou republikou, Poľskom a inými. V kancelárii v podstate je našou prácou poskytovať servis pri uplatňovaní implementácii opatrení z osy 4 LEADER, čo sa myslím, že aj darí. Všetky naše výsledky vlastne sú vždy zhodnocované v občasníku. Práve sme vydali včera druhý občasník po dobu nášho trvania. Program rozvoja vidieka pomáha tam, kde je vôľa a chýba kapitál. Príklady z praxe ukazujú, že krásny slovenský vidiek si takéto investície zaslúži.